Trojdňové podujatie, na ktoré mnohí obyvatelia Galantia a okolia čakajú celý rok, je už za nami. Od štvrtka do soboty si galantské trhy vychutnali stovky návštevníkov. Do ulic mesta sme sa vybrali aj my s našou kamerou. Ak ste uplynulý týždeň navštívili Galantu, mohli ste naraziť na desiatky trhových stánkov. Tie sa rozprestierali od začiatku hlavnej ulice až po koniec a pokračovali remeselníckymi stánkami v mestskom parku. Pevne verím, že kultúrny program aj nákupy si každý dneska večer a takisto aj priebeh zajtrajška a soboty už je. Chodím vám každý rok, ale nič sa nemení, to je to isté. Také viac remeselnícke, jak bola kedy bolo. Takže to by som skôr privítal, bo toto isté aj sobotu, aj bars kedy môžete kúpiť. Sortiment jednotlivých stánkov bol bohatý a na svoje si prišla každá veková kategória. Okrem domácich predmetov, hračiek a odevov prevládala vo vzduchu vôňa chutného jedla. Pochutiť si prišli aj návštevníci od našich susedov. Where are you from? Odkiaľ ste? From Hungary. Z Maďarska. Prišli sme sem navštíviť trhy. Veľmi pekné. Do obeda sme ešte neboli a videla som zatiaľ iba túto. Trhy boli pokojné aj z pohľadu mestskej polície. Muži zákona monitorovali situáciu a tak si každý návštevník mohol užiť pokojnú atmosféru. Okrem toho, že musím stále naháňať deti, je to všetko v poriadku. Chodívate každý rok takto? Odtiaľ to ste? Odtiaľ to z Galanty a väčšinou každý rok. Aj sa tešíte na nejaké špeciálne vystúpenie? No. Na čo napríklad? Na Demienu. Dajana Hanesová, Televízia Krea.